Euro. Napríklad takí, tí, čo nemajú partnerstvo, majú iba euro z Twitchu. To sú buď. Počkaj, pozri sa, ako ten Twitch ojebáva ľudí. Oni si zoberú, tí, čo nemajú partnerstvo, si zoberú 4 eurá zo subu, dajú ti pojebané euro, že tu máš kokot, tu máš, 4 ide mne, grab, grab. A tí, čo majú partnerstvo, majú euro 50, to sú dobré piči, kamarát. Keby dali aspoň 2,50, kapieš?